Želáme vám príjemný dobrý deň. Začína ešte jedna relácia s vami a pre vás. Je to dobrý dôvod, aby ste nasledovnú hodinku strávili pri televíznych obrazovkách. V dňoch minulého víkendu v rumunskom nadlaku znovu ožila ľudová pieseň všetkých dolnozemských Slovákov. Uskutočnil sa tam 19. festival Cez nadlak je a predstavili sa tam aj pazovskí Slováci. Pazovskú ľudovú pieseň prezentovali dve mladé nádejné speváčky, Mária Folčanová a Andrea Opavská. Máriu a Andreu aj vítam u nás v štúdiu. Vítajte. Maria, povedz nám na začiatku, ktoré si piesne zaspievala v nadlaku. Ako rýchlu piesne som zaspievala Čo v svete deje a ako pomalu som zaspievala V širom poli strom zelení. Ktoré si ty piesne spievala, Andrea? Ja som ako rýchlu zaspievala Vyriasla mi rúža na kemeni a ako pomalu Za horou, za dolou, za vodičku. Vy dve ste už známe pazovskému obecenstvu také 2-3 roky asi spievate na večierkoch, tak Maria, kedy si začala? Myslím, že to bolo pred keď som začala s folklórom, to bolo tak pred rok aj pol som začala so spievaním. Andrea, koľko ty už máš skúsenosti ako speváčka? 1-2 roky. Teda iba rok, dva a už ste sa dostali aj na festival do zahraničia. Ako bolo vlastne v tom nadlaku? Nadlak je veľmi pekné miesto, aj bolo mi tam veľmi príjemne, také staré miesto, aj nie, mne sa veľmi páči také miesto. A samé vystúpenie s orchestrom, ktorý nepoznáš? Orchester bol taký fantastický, veľmi, veľmi dobrý, aj nás pratili všetko, veľmi sa mi tam páčilo, aj celé vystúpenie. Andrea, ako sa tebe spievalo? Mala si obavy, ako to dopadne s orchestrom, teda, ktorý nepoznáš, ktorým budeš mať iba zo pár skúšok a treba vyjsť na javisko? Trochu som sa bála, ale keď som ich počula, páčilo sa mi, ako hrajú, aj som vedela, že sú veľmi dobrý orchester, aj potom som... Aký pocit spievať pred celkom neznámym obecenstvom? Keď vystupujete v Starej Pazove, v obecenstve sú hlavne väčšina vlastne ľudí, ktorých poznáte. Je nejaký rozdiel? Nejaký rozdiel normálne pred samým výstupom antrému, ale posle, keď muzika začala tam na dlaku, ten celý orchester, tá muzika ma poniesla aj posle, som nemala nejakú trému. Andrea, ako je to u teba, keď poznáš niekoho v obecenstve, alebo keď je v inom prostredí? Isto mám trému pred nástupom, ale keď pieseň začne, tak už tréma prejde. Teda prvá strofa, keď sa odspieva, asi je vtedy už potom všetko v poriadku, tak? Či... Prvá, druhá, to závisí od samej piesne, ale mne bolo ľahšie, už po prvé reči stále mi bolo ľahšie, ten orchester bol tak fakt fantastický, ľudia muzika ma veľmi tak poniesla. Stane sa, že spievaš, povedzme si prvú, alebo si už na druhej strofe a odrazu pochopíš, že nevieš text ďalej. Stávalo sa mi raz, dva raz, ale na dlhu sa mi to nestalo. Vedela som text, lebo som pred nástupom, pred spievaním, som svoje hlave tak 3-4 raz celý text sa spamätala. Andrea, tebe sa stane, že zabudneš text piesne? Áno, ale na toľko sa mi nestalo. Super. Vlastne účasť na festivale v Nadlaku, ktorý je teda súťažného rázu, nebola jediná účasť na festivale. Obe ste, zdá sa mi, vystupovali v Kovačici, tak? Na tom festivale Rozpívané klenoty. Kedy to asi bolo? Neviem, kedy bolo. Neviem, v Lani asi? Áno, v Lani. A obidve ste tam boli však? Áno. Na večerkoch Starej Pazove už niekoľkokrát ste vystupovali. Čo sa vám to páči v tých slovenských pazovských piesňach? Ste zdedili po niekom možno aj tú lásku k spevu a vôbec talent niekto v rodine spieval? Nikto v rodine nespieva. Jedine ocko išiel na folklór, ale nikto nespieva v mojej rodine. Andrea, ty si po niekom zdedila? V mojej rodine spievala moja babka. Po nej som zdedila spievanie. A veľmi sa mi páči slovenské piesne, lebo sú veselé.
Sú veselé, ale sú aj tie smutné, tie ťahavé, ako to hovoríme. Ktoré je ťažšie zaspievať? Myslím, že ťahavé, lebo rýchlo to je tak ľahko a ťahavé, neviem. To je ťažšie po mojej myšlienky. Tebe sa ako ktoré spievajú? Mne sa pomale ťažšie a rýchle ľahšie, lebo sú veselšie. Okrem slovenských ľudových piesní ste sa vyskúšali možno aj v speve piesni iného žánru? Zábavné niečo? Nie. Andrea, ty asi áno, ty si na Minitiny feste vystupovala však? Vládne. Chystáš to možno aj teraz? Teraz nebudem spievať, ale budem spievať chore. A ty nám teda môžeš aj porovnať tie zábavné tanečné piesne a ľudové. Aký je rozdiel v samom spievaní? V ľudových piesniach sa ako... Ktoré je ťažšie alebo ľahšie? Ťažšie sú zábavné. Uh-huh. Ľudové sú krajšie a veselšie, lebo nás ponesú do spevu. Ďakujem vám za účasť v relácii. Budeme sa tešiť aj vystúpeniam vašim v Starej Pazove. Verím, že ich čoskoro bude, že bude nejaký väčší rok, kde zatančíte a najmä zaspievate. A my teraz aj vypočujeme, ako spieva Andrea Opavská. Sice nebude to nahrávka z festivalu Cez nadlak je, ale z jedného večierku v Starej Pazove. A myslím si, že to bolo ešte pred 2 rokmi, teda z tých Andrejiných začiatkov. Thank you.
Slováci v Rumunsku prehliadku cez Nadlak je označujú za svoj najznámejší festival, avšak už roky dobre známy aj za hranicami Rumunska. Založený bol v roku 1999, odkedy sa každoročne uskutočňuje v jesenných mesiacoch. Jeho názov je zároveň aj názvom obľúbenej ľudovej piesne, ktorej názov si predkovia Nadlačanov priniesli zo Slovenska. Následne si pieseň trochu prispôsobili, na melódiu si zložili domácky text. Milovníci ľudovej hudby si každoročne na prehliadke môžu vypočuť mnohé slovenské ľudové piesne a kochať sa v kráse ľudového kroja, a to z oblasti, odkiaľ interpreti prichádzajú. Prvýkrát sa festivalu cez Nadlagie zúčastnili aj Pazovčania, teda dve mladé speváčky, ktoré pred chvíľou boli s nami v štúdiu, a teraz v štúdiu vítam aj ich nacvičovateľku, učiteľku Ruženu Červenskú. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za povolenie. Bola to teda prvá účasť Pazovčanov na festivale v Rumunsku v Nadlaku cez Nadlagie. No to bola naozaj prvá účasť aj našich spevákov a aj moja. Už koľko rokov sa bavím hudbou, spevom a tancom. Ešte som na tomto festivále nebola, ani neúčinkovala, ani ako hosť, ani ako účastníčka s deťmi. Takže toto nám bola tak ako generálna próba, ktorú by chcela zadržať ešte dlhé roky, aby po mne a ďalej deti tam odchádzali. Lebo sám Nadlak je ako oázou Slovákov v Rumunsku. Zaujímavá vec, že zišla som do jedného obchodu a tak nebadane som sa pozdravila, dobrý deň prajem. A pani mi hovorila, dobrý deň prajem, a skade ste? Ja hovorím zo Starej Pazovy, zo Srbska. Znamená, cítili sme sa ako Slovákmi. Keď sme tam prišli, nevedeli sme, kde máme ísť. Ale sme vedeli, kde je slovenský kostol. Takže najprv sme išli ku kostolu a tam sme už potom dostali všetky oboznámenia, kde máme ísť, aj kde sa máme prihlásiť. Deti sa veľmi pekne zhodovali so všetkými tam, ktorí boli, lebo zo Srbska, z Vojvodiny bolo najviac. Tu nám boli práve, najviac bolo z Báčky, potom bol i Banát zastupy a my sme boli akože zo Sriemu, dve speváčky a jedna speváčka z Dobanoviec bola. Aj Boľovce boli. Súťažná časť je vlastne rozdelená do troch vekových skupín, tak? Áno, od 6 do 12, ale by povedala aj 12. rok je zachytený, a potom, že od 13 do 18 a pod 18, ponad 18, už to sú potom akože dospelí. Všetci nastupujú 3 dni. Ale to tak, že štvrtok, keď sme prišli, mali sme generálne próby, išlo sa, kto kedy prišiel, vtedy mal próbu. S orchestrom, všetko sa to, ako sme sa zhodli so všetkými chybmi alebo nechybmi, lebo my sme vôbec nemali tam problém. Deti hneď dospievali bez problému, lebo Ondro Maglovský bol dirigentom. On pozná našu pieseň, takže sme my nemali vôbec nejaké tu problémy. Potom už piatok bol prvý koncert, kde každé dieťa ospievalo jednu pieseň. Sobotu zase bol koncert, ešte jedna pieseň sa ospievala. A v nedeľu spievali iba víťazi. Znamená, 9 spevákov sa zúčastnilo v tom programe. Aj to z najmladšieho súťažného veku, 3, prvá, druhá, tretia cena, zo stredného, takisto aj zo staršieho. My sme sa nekvalifikovali, ani nedostali sme ani jedno z týchto miest, ale sme dostali veľa viac. Dostali sme jednu bohatú skúsenosť a zvyk na to, že môžeme povedať, že niekto je ešte možno aj trochu lepší. I keď si myslím, že sme mohli za pôvodnosť dostať, lebo my sme mali, každé dieťa malo jednu staropazovskú pieseň, ktorú naozaj chcem, aby malo, a potom jednu dám takú, aby sme neodskakovali od iných. Takže si myslím, že tá pôvodnosť nebola zastúpená, ale to je vec poroty a ja sa s tým celkom zhodujem, lebo odzneli iné slova. Keď som vyšla von z proby, z tohto koncertov, povedali, no
vi ste prišli s veľmi dobrými spevákmi. Ďalej, keď sa už posledný koncert konal, nejaká delegácia zo Srbska prišla a zastavili ma a povedali, že hľadeli cez Facebook, hľadeli cez na televízii, ja neviem ani ako, ale že hľadeli, že oduševnili ich naše speváčky. Znamená, mne stačí, keď sa publiky páčia, keď oni dostali bohatý potlesk, keď oni boli spokojné, a ja zase môžem povedať, že oni odspievali bezchybne, čo sa týka všetkých prvkov speváckých, a že chyby je to, keď dieťa spieva, to je fakt. Aj Andrea, aj Mária spievajú veľmi krátko, možno 2-3 roky. Vlastne v každej skupine tanečnej, ktorú nacvičujete, sa objavia také spevácké nádeje. No pretože ja, že keď robíme s Katkou Šošovou však tie tance, my forsírame spev. Naše koreografie sú plné spevu. Ja som vypočítala, že tento víkend bol taký bohatý na spev a odznel i v Rumunsku, i vo Vojvodine, v Bečeje, v Vrbasi, kde boli zvyky a obyčaje, s 12 piesňami nacvičenými. Ja neviem, kto má niektoré, ročne sa niekde iba 12 piesní nacvičia. Môžeme pripomínať, kým ste vy boli v Nadlaku, vlastne vo Vrbase bola, teraz je to už stredná však detská tanečná skupina, áno, so zvykom svadba, boli ženy spevácka skupina, tak? Áno. Takže si myslím, že je to jedno veľké bohatstvo a veľmi úporná a čistá práca. Takže fakticky my sme na všetkých poliach sa zúčastnili. A milo mi je, že som práve bola s deťmi tam, že deti boli, mali ten, ako vám poviem, videli tú krásu tých, napríklad, sama sála nie je veľká, ale orchester bol prvotriedny. Prišli zo Slovenska hudobníci, potom zase boli hudobníci z Rumunska, prišiel zo Srbska prišli a tí najlepší tvorili ten orchester. Takže nemôžem povedať, že ten sprievod naše deti ešte nedožili. Dobre, že ešte takto pekne odspievali, lebo bolo na čím odspievať na sprievod takého bohatého orchestra. Keď vás prevádza jeden detský orchester stále a prídete, tak rečeno, na symfonický orchester, je to veľký rozdiel. A deti sa tak pekne vynašli, že ja som tú chybičku nevidela. Toto vystúpenie týchto dvoch mladých spevačok v Nadlaku vlastne nebolo jediné vystúpenie v zahraničí v tomto roku, lebo vy ste začiatkom leta s najstaršou detskou skupinou, ktorá je vlastne teraz už sa stala prípravnou spolku Janka Čmelíka, pobudli na Slovensku na zájazde. No aj tam sme dožili veľmi veľké ovácie, lebo oni vôbec nevedeli, že sme my takí, akí sme. Nepoviem, že sme dobrí, ale že sme takí, akí sme. Lebo my sme prišli s jedným blokom, 25-minútovým, kde sme mali tri koreografie a všetky tri koreografie boli sprevádzané spevom a ešte aj solo spevom. A potom zase boli sme na pobudnutiu na Slovensku, sme boli na dvoch festiváloch. A veľmi mi je dôležitý i ten druhý festival v jednej dedinke, kde to bol ako humanitárny koncert, na ktorom boli iba naše deti ako tanečníci. A tak si to krásne odtančili. Takou chuťou pred tou publikou, tak ožiarili tie srdcia tých tam ľudí, že mňa ten vedúci až trikrát povolal na javisko, aby som rozprávala o živote Slovákov v Starej Pázove. Lebo oni vôbec nemohli veriť, to je tak ako dedinka v údolí, jedna dedinka, ktorá je v lese medzi horami, už na Tatrách. Takže oni ani nemali príležitosť príť ku takému niečomu, takým tancom, takému spevu a spoznať náš ľud tu na dolnej zemi. Tá skupina,
mohli by sme ju nazvať aj mládežnícka teraz, však je vlastne skupina, ktorá asi najdlhšie spolu tančí. No, tak to poviem. Oni sú veľmi talentovaní. Talentovaná skupina od malička. Počúvali, napredovali z roka na rok a nie je div, že som ja povedala, že ideme pre zlato. Lebo som voľako, i keď ja nikdy nenacvičujem deti, aby som získala nejaký, napríklad, aby... To hovoríme o hudobnom festivale deti Vojvodiny v Bačskej Topole tohto roku. Bačskej Topole. Vôbec ja nie, to im nebola prvé zlato. Oni boli aj, myslím, aj driev dostávali. Ale chcem povedať, alebo keď sme boli teraz aj s mačou skupinou vo Váľave, my sme boli víťazi dňa. Aha, jediná slovenská skupina, až mi bolo nepríjemne, keď tá porota kritikuje, napríklad hovorí o niektorom z Trebiňa, alebo čo ja viem, lebo tam boli aj Makedonci, Bosna, Hercegovina, Srbsko celé, dobo taký festival bohatý. A keď stále nás dáva napríklad, v pozitívnom smysle. Takže mi bolo ľúto, že som ja to nenahrala, že som nemala pamiatku, že lebo to naozaj, keď ťa stále tak spomínajú. A ľúto ako... vám je za touto skupinou, že už nebudete nacvičovať? Viete čo, život ide ďalej a mladí nech tančia a ja sa teším z toho, že ich máme. Lebo keď ich máme, máme slovenskosť. A máte zase aj hrbu detí, mohli by sme povedať, koľko je teraz tanečných skupín detských? No viete čo, touto príležitosťou práve povolávam tú strednú skupinu, ktorí boli v nižších triedách, lebo som ich nemohla pozbierať. A teraz ešte sme ich akože neformovali a na čím nám pracovať za nové závodenie, jarné stretnutie je tu, podľa mňa, lebo ja nikdy nejdem nepripravená, alebo nečakám jar, aby sme nové koreografie postavovali. Teraz už títo najstarší prípravná táto skupina majú svoju koreografiu, deti majú, a teraz by s týmito ako srednou, touto teraz, čo bude najstaršia, robíme novú koreografiu, nové kroky. Znamená, máme práce, koľko chceme. A je to jedno bohatstvo a ja sa veľmi príjemne cítim, keď som s nimi. Len ťažko je teraz robiť, keď napríklad nemáte také podmienky, lebo my predizbe robíme a máme veľa detí v tejto skupine. My máme tu na 16 párov, znamená 32 deti. Teda a väčší priestor potrebujete. Koľko je to, tu by bola nám na čím chála. A zase neviem. Všetko je to v poriadku, lebo chceme to robiť, robíme aj budeme robiť, kým môžeme. To, čo tiež robievate, sú tie výročné koncerty detských skupín. Zvyčajne bývali v októbri, v novembri, v pláne je aj v tomto roku? Áno, áno, musíme mať ten celovečerný koncert, preto aj povolávam všetkých tanečníkov, aby mi riadne chodili na proby, aby sme mi to naozaj zdolali, aby sme mali jeden kvalitný večierok, aby to bolo naozaj na potešenie nielen nás, ale aj celej starej Pazovi. Nemôžem povedať, aj sport, aj všetko je kvalita pre vývoj jedného dieťaťa. Ale tanec, spev, to je rozptýlenie. Tak si myslím, predsa len toto rozptýlenie, na čím, aby u nich zostalo, aby to zachovali. A vy ste v tom presne 60 rokov, v tomto roku, presne, tak? Presne 60 rokov, ja sa vám poďakujem, vy ste jediný, ktorý mi to vždy poviete a ma upozorníte na to. Ale tým nechceme vás upozorniť na vaše roky. Nie, ale ma to teší, lebo je to naozaj tak. Dávnu, 57. roku, keď som postavila prvú koreografiu v Belehrade, myslím, to je naozaj unikát jeden, ja myslím, ja neviem, či niekto pracuje toľko ako amatér, ale dobrovoľný pracovník toľké roky. 60 ročí. Koľko asi vzniklo choreografií? Nemôžem povedať, ale tu rozmýšľala som o tom, že asi okolo 300. Bolo. Lebo robili sa inde, nie len v Starej Pazove. Áno, aj Petrovci, aj Šíde. Ale chcem povedať, že tie choreografie sú... Každá má svoje srdce a každá má svoju dušu. A tie deti, ktoré dostali tie choreografie, žijú s tým. Katka mi hovorí, že by sme trošku išli nazad, aby sme pozreli staré snímky starých choreografií mojich. Ja vrem, Katka,
My máme už teraz viacej, veľa viacej krokov. Vidíte, ako idú roky, tak sa my aj zbohatčujeme krokové, aj čo, ale neodstupujeme od dolnoženských tancov. To je zaujímavé vo vašej práci, že no, stane sa, že keď dorastie skupina, že zdedí choreografiu od tej predošlej, ale hlavne so, s každou skupinou robíte nové choreografie. A každoročne robím nové choreografie. Aj sa snažím meniť kroky. Ale tak, aby oni boli, lebo viete čo, konkurencia je tu na veľmi veľká, v Pazovskej obci. My máme tu na veľmi dobré kultúrno-umelecké spolky, my máme kvalitné spolky, ktoré pracujú a ja musím byť, ako by povedala, v trende všetkých týchto dianiach v tanci, ako čo je to v technike aj všade inde. Ale musím povedať, že sa mi darí, že každoročne ideme na pokrajinské závodenie a nie len, že idú viacej skupín slovenských, ale napríklad, ak sme my jediná slovenská skupina každoročne, znamená, my máme vždy niečo nové, aj tí dobre nám povedali, že sme my ako pohyblivý etno múzeum. Pohyblivý etno múzej. Čo to znamená? Znamená, že my nosíme, kdekoľvek ideme, časť srdca Starej Pazovy. Slovenskú časť tejto našej osady. A to je cieľom práve našej práci. Teraz môžem povedať, že tieto deti sa naozaj nachodili a naozaj, ako by povedali, rozosievali tieto naše krásne piesne slovenské po iných osadách. Boli sme i na slávnostiach. Boli sme kdekoľvek sa dalo, kdekoľvek bolo potrebné na festiváloch, aj tu na Bežky. Išli sme všade. Išli sme aj do Grgureviec, ktoré ja veľmi ctím a vážim, lebo ten festival mi je taký milý, pretože tí ľudia, málo ľudí v tej osade, sa snažia ho tak krásne organizovať a tak pekne nás prijať zo srdca. A už sme tam ako domáci. Vráťme sa ešte na konci k tomu spevu a vlastne k tým festivalom, ktoré očakávajú mladých nádejných spevákov. Sú to aj rozpievané klenoty, ktoré sa blížia. Budeme určite mať tam predstaviteľov? Určite budeme mať, lebo ja si veľmi ctím a vážim všetky detské festivály. Pekne je to podelené, lebo teraz v jeseň, október, koncom októbra by to malo byť, tak bývalo, by sa malo i do Kovačice na tie klenoty. Dve speváčky, alebo speváci už ako kto pôjde, ale ja si myslím, že tieto, ktoré boli v Rumunsku, že pokračujeme s nimi, i keď musíme nové piesne spracovať, a to máme dosť málo času, lebo vidíte, stále sa koleso otáča. A zase potom na jar máme rozpievaný sriem, fakticky detský festival spevu v Šíde. Takže aj tam účinkujeme. Takže aj práca so spevom je dosť už teraz závažná v spolku, aj už teraz dosť sa tomu venúvame. Musela by povedať o tých mojich ženách. Naozaj, teraz boli veľmi ohrozené počtom, lebo mali ospravedlnené príčiny. A zase, keď sa zjavili, ako keď by vraj slnko zasvietilo. Že to bolo vraj prekrásne. Anna Horvátová solo spievala a potom oni mali dve pekné piesne, ktoré popazovsky, tak ako čo ona, čo hovorila porota, 100 rokov nazad sa vrátili. V tom je veľkosť našej práci. Ak sa my vrátime trošku do minulosti, nemusíme 100 rokov, ale trochu do minulosti, a tú minulosť si zachováme, znamená, my zachovávame našu budúcnosť. Ja vám želám, aby ste tú našu minulosť, ľudovú pieseň, ľudový tanec zachovávali aj v budúcnosti, tak ako ste to robili aj v predošlých 60 rokoch. A ja si myslím, že mám dobrých týchto spolupracovníkov a že sa nám podarí urobiť jednu mladú skupinu nádejných pracovníkov, ktorí sa budú tak húževnate, budú tak húževnate bojovať o tieto naše, myslím, slovenské ľudové piesne, tance a spevy, ako to som to ja robila 60 rokov. A jakým vládzem, iste, že spolok mi je druhý domov.
Ďakujem vám, budeme sa tešiť na nové piesne, na nové choreografie, pravda, že aj na ten večierok celovečerný, ktorý chystáte s detskými skupinami. A teraz si vypočujeme aj pieseň v interpretácii Márie Folťanovej Pšíron poli strom zelení rakýta, ktorý spievala teda na festivale Cez nadlak je, ale je toto nahrávka z jedného večierka v Starej Pazove. Ulici v Starej Pazove, pomenovanej podľa národného hrdinu Janka Čmelíka, je jeho rodný dom. Po rekonštrukcii by mal byť zaradený do turistickej ponuky Starej Pazovy. Dom národného hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove nachádza sa pod ochranou štátu ako pomník kultúry. V 70. rokoch bola v tomto objekte otvorená výstava, ktorá sa nachádza aj dnes, a turistická organizácia obce Stará Pazova plánuje teraz urobiť rekonštrukciu. Cieľom je, aby sa dom stal časťou turistickej ponuky, keďže predstavuje kultúrno-historické dedičstvo tohto mesta.
Prednji deo sobe predstavlja sobu, da kažemo, slovačku sobu. Kako je to nekada izgledalo, znači ta prednja soba, odnosno stajaća soba, kako bi rekli, u njoj se nije spavalo. Ona je na neki način ukrasna. Vidjet ćete, znači, jako ima puno tih elemenata, znači, koji su karakteristični, specifični za Staru Pazovu. Pored te, da kažemo, etnološke postavke, znači, prisutna je postavka, naravno, koja je vezana za život narodnog heroja Janka Čmelika u centralnom delu. Tako da to, ajde da kažemo, nešto sad što je opipljivo i što je postavljeno. Naravno, ono će se menjati spram vremena. Trenutno je takva kakva jeste, ali eto, nadam se da ćemo u budućnosti uspeti da je malo i od savremenima, da dodamo neke elemente i da privučemo, naravno, pažnju i turisti i posetilaca. Pred najčašći je slovenska starodavna izba, a v druhej eksponati zo života Janka Čmelíka, a o jeho účasti narodno-oslobodzovacej vojne. Vo vedľajšej budove sa plánuje urobiť kuchyňa a miestnosť pre predaj suvenírov. Od roku 1980 do roku 1993 tento objekt často navštevovali žiaci a vtedy bol aj najupravenejší. V ňom sa zoskupovali aj táborníci. Potom je to tam dostaveno, čo je tam im boli ich izby. A oni riadili to celý čas. A vtedy to boli dejiny nášho mesta. Dejiny sa učili v základnej škole. A to boli dejiny národnej oslobodzovacej vojne. A toto, tu sa, v tomto dome sa veľa čoho toho odihrávalo. Tak bolo to ako nástava v prírode, čo vravia. Tuto na lice mesta, na tvár miesta sa odihrával. Starý a prastarý otec kronikára Jána Horváta sa aj osobne poznali s národným hrdinom. Môj dedo po mačeri z Veľkého Prkosova, alebo z Leninoj, alebo v tom období, čo je zaujímalo, volali Veľkého Prkosova, volali Malá Moskva. Zatože tu vlastne bývali bratia Barnákovci, Ondríkovci, Ďurčíkovci, ktorí boli už vtedy členovia komunistickej strany. Aj oni tu, ajže Čmelík najký, keď chodil cez Prkosovo do poľa, a obyčne sa nezastavil sa ani jednom dome, nego zastavil sa u Bačiťora Kováčova. Vlastne u otca Kováčova, učiteľa Kováčova pri kraju ulice. E tam si oni nahávali svoje poruke, ako odkazy, kde sa má, čo sa má, kde bude aj tako. Lebo Janko Čmelík mnohokrát nesmiel spať doma. Ale u Kováčov, že oni nemiešali do nejakej politickej strane, tam sa vedelo všetko, kde ho môžu nájsť. Ale ďakujúc aj Kováčovcom, nikto nedozvedel nikda, že tam bolo, že sa oni tam nahávali informácie o dôležitých veciach. A stretnutie, čiže známosť vášho deda Janka Čmelíka v nemocnici? A to je už pradedo. Z mamičkynej strane Jan Lazar boli operovaní na mali rakovinu na bruchu, stomaku. A náhodou boli operovaní to v 42. roku v zime. Potom aj zomrel, ale Janko Čmelík, keď bol ranetý, prišiel isto tam do tej istej izby. No a najký bol jeden žandár, či policaj, čo to bolo, tedy stal pri ňom. A aj on vyrozprával, no deda, počom, hajde, tu bol starac, čo vrát, tu bol Čmelík. Sa mu spýtovali, ako sa má, čo aj tak, hajde, čo vrát, tie každodenné otázky. No a Janko Čmelík už tedy povedal, ja viem, že živý, že nezostanem. Preto je len otázka, tutoka, dokiaľ budem v nemocnici, prehodia ma do Mitrovice, ale stade domov neprídem živý. Dom, v ktorom sa narodil národný hrdina, jeden z veľkých komunistov a účastníkov národno-oslobodzovacieho boja, nachádza sa v ulici, ktorá je pomenovaná podľa neho a vybudovaný je v 30. rokoch 20. storočia. Na teritoriji opštine Stará Pazova postoje dva národna heroja, to je jedan Janko Čmelík i drugi Vera Miščević. I znači svake godine i za praznike koje obilježavaju još od prije 70 godina, mi kao boračka organizacija, znači redovno te praznike praznimo, odajemo poštu svi, ne samo narodnim herojima, nego i ostalim borcima koji su poginuli sa ovog terena.
Turistická organizácia obce Stará Pazova upravuje tento dom v spolupráci s obecným výborom Subnora, miestnym odborom Matice Slovenskej, Slovenskou cirkvou a Slovenským spolkom, keď ide o zbierku etnoexponátov a historických dokladov. Okrúhlych 500 rokov uplynie 31. októbra v tomto roku odvtedy, čo Martin Luther pribil 95 výpovedí proti predávaniu odpustkov na dvere zámockého kostola vo Wittenbergu. V životu a dielu Martina Lutera venujeme sa v pokračovaní v náboženskej časti Hrad prepevný. Bratia a sestry, vážení diváci, zdravím vás v tomto jubilejnom roku 500. výročia od začiatku Veríme Božieho diela reformácie. V rukách držím pre nás kresťanov najvzácnejší poklad. Je to Svätá Biblia, kniha, ktorá je inšpirovaná Duchom Svätým a ktorá, keď sa číta s vierou a s pomocou toho istého Ducha Svätého, má čo povedať do našich životov. Dnes by sme začali taký cyklus, v ktorom budeme hovoriť o reformácii, o Martinovi Lutherovi a vlastne vyvrcholí to aj slávnostným zaznamenávaním tejto významnej udalosti v našich dejinách aj programom a evangelizáciou, ktorá by mala byť 26. októbra, teda vo štvrtok, vo večerných hodinách v sále Slovenského národného domu alebo divadelnej sále, ako ju dnes nazývajú. Budú aj iné aktivity, ale o tom si povieme neskoršie. Chcel by som vám najprv z Biblie prečítať jeden citát, ktorý, verím, tak zahrňuje základné posolstvo tohto reformačného hnutia. Je to v liste Efeským, 2. kapitole, 8. verši, kde čítame: Lebo milosťou ste spasení skrze vieru. A to nie sami zo seba. Je to dar Boží. Koniec citátu. Spasenie alebo navrátenie do náruče, do objatia nášho dobrého nebeského Otca sa deje z jeho lásky a milosti. On nás sám pozýva ku sebe. Verím, že aj na takýto spôsob, keď počúvate toto Božie slovo, tak cítite to pozvanie Božeje do vašich životov aj do môjho života. Aby sme si znova a znova uvedomili, že aj keď je Pán Boh spravodlivý, dokonale svätý, my ľudia, ktorí sme, ako sami vieme, nedokonali, ohraničení, v tomto padlom svete žijeme, predsa nás nezabúda na nás, predsa nás miluje, predsa nás chce vrátiť do svojho bezpečia, do svojej náruče, obrazne hovorené. Toto nezažil reformátor Martin Luther na začiatku svojho duchovného putovania. Práve naopak, snažil sa svojimi skutkami, ako to vtedy bolo učenie cirkvi, snažil sa svojimi silami prísť k Bohu. Vždy mal výčitky svedomia, nemal pokoj vo svojom srdci, nevedel nájsť mier s Bohom. A raz sa v jeho živote stala aj taká zvláštna udalosť, že bola veľká búrka, vetri lámali stromy a on chodil, prechádzal cez jednu horu a toľko sa zľakol, či už hromu, alebo blesku, alebo toho vetra, dažďa, že v tej svojej úzkosti a nepoznajúc ešte Božie slovo, sa začal modliť: Svätá Anna, pomôž mi, ak budem vyslobodený z tejto búrky, ak prežijem, až sa bál o svoj život, tak celý svoj život zasvetím Pánu Bohu. Neskôršie sám vyznal, že urobil chybu, že sa modlil svätému,
ale predsa to jeho rozhodnutie, že by celý svoj život úprimne zasvetil službe Pánu Bohu, prinieslo veľmi, veľmi bohaté plody. Dnes by sme si povedali to základné. Čo sa vlastne udialo 31. októbra v roku 1517? Martin Luther, čítajúc Bibliu, Božie slovo, a porovnávajúc ho s praxou, ale i učením vtedajšej západnej alebo rímskej cirkvi, prišiel do uzáveru, že to, čo Biblia hovorí a to, čo cirkev učí a koná, jedno s druhým nie je v akorde, nie je v harmonii. O čo tu išlo? Cirkev potrebovala financie na dokončenie ohromného kostola, chrámu svätého Petra v Ríme. Taktiež hlavní najvyšší predstavitelia vtedajšej cirkvi na čele s pápežom sa miešali aj do politických všelijakých vecí, tak tiež potrebovali financie, potrebovali peniaze na boj proti Osmanom Turkom, ktorí napádali Európu, a vyhlásili tzv. Odpustky, keď vraj ľudia si za financie mohli kupovaním týchto indulgenciou alebo odpuskov získať odpustenie svojich hriechov. Také niečo Martin Luther v Biblii nenašiel. Uvedomil si aj na základe toho textu, ktorý sme si teraz prečítali, že sme spasení z milosti, že nám Boh z lásky dáva odpustenie našich hriechov a že to príjmame vierou. A to, keď sa staneme Pánom Bohom ospravedlnení, keď nám On odpustil tie naše viny, naše nedokonalosti, to nás transformuje mocou Ducha Svätého, aby sme robili dobro, aby sme sa snažili robiť dobré skutky. A nie cieľom, aby nás Boh prijal, ale pretože nás Boh prijal, konáme dobré skutky, aby sme potvrdili to, že Jemu patríme. Tak Luther pribil 95 téz na dvere kostola vo Wittenbergu, bol to zámocký kostol, a pozval vlastne na verejnú diskusiu o tejto téme, alebo tzv. Disputu, ako to vtedy nazývali. Keďže sa dopočul dokonca neskôršie aj sám pápež, čo sa udialo toho 31. októbra v roku 1517, tak už v roku 1520, keď vydal Luther svoje hlavné reformačné spisy, pápež napísal bulu, v ktorej Lutera preklíňa a vylučuje z rímskej cirkvi a nariaduje, aby jeho spisy boli spálené. Teda Luther chcel sa iba rozprávať o veciach, ktoré považoval za dôležité o nich sa rozprávať, a dostal to, že bol vyhodený z cirkvi. Mysleli, že na takýto jednoduchý spôsob túto vec riešia. Ale Luther, ako človek, ktorý stal za svojím stanoviskom na základe aj Božieho slova, tú bulu, ten list verejne spálil a nezostalo nič iné, ako začať znova organizovať kresťanskú cirkev, už nie na základe všelijakých ľudských tradícií, ale len na základe Božieho slova, a to, čo je dobre aj z tej tradícii, ktorú v dejinách sme zdedili, tak to sa prijímalo jedine to, čo nemalo kontradikciu, teda čo nebolo proti Božiemu slovu. O čo ešte Lutherovi išlo? Okrem toho, že si uvedomil, na základe čoho bývame ospravedlnení, na základe Krista, vierou v Neho, na základe jeho vykupiteľského diela na kríži Golgoty. Luther si ešte uvedomil, že napríklad pri Večeri Pánovej sa nepodáva ľuďom víno, teda to posvetené víno, ktoré predstavuje krv Kristovu, tak to zmenil. Dovolil, tak ako Biblia napísaná, aby všetci jedli chlieb a pili to víno. Okrem toho podporoval ženbu farárov, kňazov. Bibliu dal preložiť
a sám prekladal Bibliu do národného jazyka. Tiež učil o tzv. Všeobecnom kňazstve, že okrem farárov aj každý jeden veriaci je kňaz, každý v svojej oblasti, v svojom povolaní, ale každý môže osobne pred Pána Boha pristupovať. Najvýznamnejší pomocník Martina Lutera bol Filip Melanchthon, ktorý spísal mnohé významné reformačné spisy a ktorý zastával takú, by sme povedali, taký prúd liberálnejší a vždy sa snažil nájsť aj spoločný jazyk i s katolíkmi, s reformovanými a tvoriť jednotu akoby už vtedy v ekumenizme s inými kresťanmi. Keďže Božie slovo nazýva štyri knihy, ktoré hovoria o živote Pána Ježiša Krista evanjeliami, tak aj naša cirkev dostala pomenovanie evanjelická a v pôvodine to vlastne znamená tá, ktorá zvestuje radosnú správu, lebo evangelion po grécky znamená radosná správa. V čom spočíva tá radosná správa? No v tom, že Pán Ježiš Kristus stál z mŕtvych, žije a že jeho vykupiteľské dielo sa bude kázať do posledných končín zeme až do jeho druhého príchodu. Ešte si len k záveru povieme, že okrem evanjelici ľudia nás nazývajú aj luteránmi, že ako nasledujeme učenie Lutera, čo Luter určite bol proti tomu a nepovažoval to ako možnosť. Ale tiež máme pomenovanie protestanti. Toto pomenovanie ľudia, by som povedala, nesprávne chápu, že to znamená ísť proti niečomu. Ale protesto v svojom pôvodnom znení znamená svedčiť za niekoho. Teda, keď tí naši vo viere predkovia vyšli na ulice a protestovali proti tomu, aby v meste Špajer v roku 1529 všetci boli katolíci a vyhlásili, že vo veciach viery a svedomie nerozhoduje väčšina, tak vtedy ich nazvali protestanti, ale oni vtedy vlastne svedčili o Kristovi, ktorému patrili a ktorého učenie je také, že každý má slobodnú vôľu sa rozhodnúť, čo bude veriť, že v otázkach viery a svedomia nemôže rozhodovať väčšina. A to je vlastne zárodok modernej demokratickej spoločnosti, v ktorej aj my dnes veríme, kde v jednom napríklad štáte môže byť aj viacero vierovýznaní. Aj to pomohla reformácia, aby sa uskutočnilo. Čas letí ako bláznivý, ja nechytím hlanivý, spieva Karel Gott. A ozaj je to tak, stále zápasíme s časom. Niekedy chceme vrátiť čas, zažiť tie zážitky, ešte raz niektoré aj napraviť. No nedá sa to. To, čo môžeme, môžeme si ten čas, ktorý máme, užiť čo najlepšie. Práve to vám prajeme v toto nedeľné popoludnie. Oddychnite si, načerpajte síly pre nový pracovný týždeň, na konci ktorého vás znovu čakáme v relácii s vami a pre vás. Dovidenia a všetko dobré.